Uplynulá sobota patrila v bardejovskej športovej hale Mier basketbalu. Popoludní na jej palubovke odohrali svoje dva ligové zápasy žiaci. Ich súperom boli rovesníci z Tydamu Košice a podvečer hostili muži a Jelat Prešov. V prvom zápase žiakov Mladé nádeje Kings hrajú v tmavých dresoch od prvých sekúnd diktovali tempo a čo je azda najhlavnejšie, boli pri mimoriadnej streleckej chuti. Už polčasových 65-17 veľa naznačovalo, ale keď v závere tretej štvrtiny zaťažili konto súpera viac ako 100 bodov, nebolo pochýb o tom, kto, ľudovo povedané, tvrdí muziku. Konečných 116-34 hovorí viac ako jasnou rečou o tom, kto bol na palubovke pánom. V druhom zápase však trocha zľavili z nárokov a dovolili súperovi uhrať preňho priateľný výsledok 86-61. Ako však poznamenal tréner domácich Miroslav Kobulnický, je rád, že príležitosť zahrať si dostali všetci chlapci z lavičky. Radosť divákom urobili v sobotu aj muži, hrajú v bielých dresoch. Hoci do zápasu s Jelatom Prešov nastúpili kvôli zdravotným i iným problémom v značne oklieštenej zostave, papierové prognózy naplnili do bodky. V polovici prvej štvrtiny už viedli 12-0. Svojho súpera nepustili do žiadneho trháku, kontrolovali hru a najmä vďaka v sobotu mimoriadne strelecky disponovanému Lukášovi Čegiňovi zdolali svojho súpera jednoznačne 80-64. Spomínaný Lukáš Čegiň zaznamenal v zápase úctyhodných 21 bodov a výborne mu sekundovali aj Štefančín a Jendrichovský. Obaja zaťažili konto súpera do bedna 36 presnými zásahmi. Od budúceho kola čaká Bardejov séria ťažkých zápasov, ktoré budú rozhodovať o umiestnenie v play-off. Najbližšie sa Bardejov predstaví na palubovke košickej Abovie.